No, Zlatko, no nie, to to krásny deň. Pozeráme telku, futbal, deti sú hore s kamarátmi. Ach, dnes je to skvelé. No, je tu pokojne, Martin, to áno, ale je tu nuda, musím úprimne povedať. Klaudia, veď presne na toto sme sa tešili na tento voľný deň. Deti si spravia svoj program, my si odýchneme, pozrieme telku. No, super, každý deň futbal, úžasne, skvelé. Nemôžeme robiť aj čosi iné? Môžeme si pozrieť aj niečo iné. A nemám chuť na telku, niečo zaujímavé robme. A čo také? No tá bazénová výzva naposledy bola cool. Idem sa spýtať deti, či si nezahrajú. Ale majú tu kamarátov, myslíš, že je to dobrý nápad? Samozrejme, že je to dobrý nápad. A ak výzvu nevyhráme, každopádne bude to aspoň kopa zábavy. No dobre, uvidíme, ako toto dopadne. Stevo, nie, nejdeme hrať toto s tou módou, to hrávajú Hanka s Zemkou. Julian, no a čo je na tom, že ich musíme tie bábiky obliekať? Veď to je jedno, či sa hrá chlapec, či dievča, nie je v tom žiaden rozdiel. Chcem to vyskúšať. Och, to je pre malé deti. No, dobre, no, vlastne sme deti, ale tento fashion famous hobby, ten je totálne pre dievčatá. Dievčatá, áno, to je niečo pre mňa. Ideme sa zahrať spoločne, deti? O, jasné, môžeš sa zahrať, ak chceš hrať fashion famous, lenže to nechceme, mama. Nie. Jej, toto si ty, Števko? Sedí to však. Áno, ovleč si ten outfit a tieto vlasy, to by bolo cool. Nie, teda, no mne sa to nepáči, pani Vrabcová. Julian, hráme s tvojou mamou, či my dvaja. Mama, vážne ma to mrzí, ale Števko sa tu dnes zastavil a chceme sa zahrať Roblox. Ty to nepoznáš, prečo sa chceš hrať vlastne s nami? Ach, čo máte proti? Pri tej súťaži naposledy sme tiež hrali spolu, nebolo to zlé. Oh, hej, mama, ale to bola výzva, súťaž a ty si bola moderátorka. Tu ide o Roblox, to je niečo iné, iný svet, to nepoznáš. Ale no tak, mama je predsa extra trieda. No a o čom to hovoríš? Roblox? Veď to je v pohode, to poznám aj ja. Mama, je to Roblox. A nie, chceme sa hrať sami. Prečo nepozrieš ešte nejaké kuchárske súťaže alebo niečo? Oh, dobre, tak idem to skúsiť s Hankou. Tá sa isto so mnou zahra. No dúfajme, bude úplne v pasci. Oh, mama je pre vás príliš kúlova. Ale mama, ako to myslíš, my sa tu hráme Roblox, neurážaj sa. To je v poriadku, Julian. Na budúce, keď ti budem chystať raňajky, potom si spomenieš, aká som mama kúlova, čo? Och, čo sa tej mame porobilo? Isto kvôli tej módnej hre, inak by hneď bola aj odišla. Och, teraz ešte, aby som mal aj výčitky, že som mamu vyhnal. No pri Hanke a my to bude isto iné. Ahojte, dievčatá, čo porábate? Mia, vieš, čo mi naposledy daroval Filip? Čokoládové srdiečko, bolo tam moje meno, nie je to krásne? Ide o chlapcov, no keď ide o rozhovory o vzťahoch, v tom som doma, môžem vám pomôcť? Oh, čau, mami, vieš, vlastne som sa chcela rozprávať len s Miou. Ale prečo? Pani Vrabcová má isto v láske veľa skúseností. Pani Vrabcová, viete, že Filip chcel Hanke darovať prsteň? Och, veď to bol len žart, to bol prsten z automatu na žovačky. Okrem toho, nemusíš to vykladať mojej mame, Mia. Ako to, Hanka? Veď som vyjatá, môžem ti dať dobré tipy. Och, toto je trapné. Nie, mami, nechcem s tebou o tom hovoriť, porozprávam sa o tom s dievčatami v mojom veku. Hanka, no a čo je na tom zlé? To je trošku prehnané, nie? O, mami, úprimne, nechcem sa s tebou rozprávať o chlapcoch. Ty si na to už trošku stará. Stará? Toto je naozaj od teba drze. No dobre, žiadne tipy od mami. Hanka, nebolo to trošku za hranicou? Nemôže sa takto rozprávať s mamou. Och, tak som to nemyslela, ale nerozumela tomu. Dobre, rozumiem. Toto je tvoja stará mama, teda. No, keď sa nechcú hrať so mnou Juliana, Hanka, určite aspoň Emka sa so mnou pohrá. Ahoj, Deško, aj ty si tu? Mama, nemôžeme strácať čas, hľadáme donaty. Áno. Poď do kuchyne, Deško. Idem a ja si dám ten s čokoládovou polevou. Alebo nie, ten s rúžovou, ten býva dobrý. Nerozumiem, žiadne z mojich detí sa nechce so mnou zahrať. No, možno preto, že nemáme súťaž. Ahoj, Klaudia, si späť? No tak aká bola hra? Martin, mal si pravdu. Deti sa so mnou vôbec nechceli zahrať. Nie som už pre naše deti dosť cool. Zlatko, nie, to len preto, že tu majú kamarátov, chcú sa hrať s deťmi vo svojom veku a nie s rodičmi, niekedy to tak býva. Och, keby som spravila nejakú cool súťaž, hneď by za mnou utekali, bola by som isto najlepšia mama na svete. Ale Klaudia... No, ty možno nemáš nápad, ale ja mám, kto by to mohol spraviť. Strieko Štefan. Hej, pozor,
pustí ma, idem za mamou. Nie ty, ja, nie. Vážne, Julian, musím ísť ja. Vyhodila som mamu z izby, idem sa jej ospravedlniť. Á, dobre, tak to sa nemusím ospravedlňovať ja. Ó, mám tiež výčitky svedomia, vyhnal som mamu preč od našej hry. Veľa pre nás robí, viem. Dokonca naposledy vymyslela aj tú súťaž. Mami, Juliana, ja, chceli by sme ti niečo povedať. Hanka, to vážne? Budeme tu do rána. Mami, chceme sa ti ospravedlniť, že sme boli zlí a vyhnali sme ťa. Rozumiem, mama nie je dosť cool, všimla som si to, chápem. Nie, mama, nie, naposledy tá súťaž, to si vymyslela úžasne, ale vieš, Roblox, ten ku tebe jednoducho nepasuje. No a moje rozhovory s Miou, to sú typické dievčenské rozhovory, s kamarátkou, vieš, s tebou hovorím zasa o iných veciach. Dobre, deti, ospravedlnenie sa príjma, ale rada by som sa zahrala zasa nejakú súťaž, výzvu. Áno, to bolo fakt super. No ale chce tu náročnú prípravu a musel by prísť aj striko Štefán. Ó, Martin, to je špicové na tej terase. Prekvapenie sa vydarilo, všetci sa budú tešiť, obzvlášť Klaudia. To sa mi sníva? Prečo sa vždy stane to, čo poviem? Možno príde niekto s miliónom eur a dá mi ich, keď to poviem. Čo sa tu deje? Čo sa deje? Možno sa pozrite na terasu smerom k bazénu. Je to malé prekvapenie. Aj pre teba, Klaudia. Vážne? Áno, so strikom Štefanom sme pripravili novú súťaž. Pozrite sa von. No, jej, wow, pozrite sa. Mama, pozri, môžeš to zasa moderovať, budeš úžasná. No, netuším, čo to bude, ale vyzerá to mega cool. Ďaká, Martin. Ja viem, to bude niečo ako nevojdi do nesprávneho tunela, ako naposledy. Ó, úžasné. Je to trochu iné, teraz tu máme 3 tunely a musíme si vybrať jeden, cez ktorý prejdeme a na konci dostaneme niečo dobré alebo niečo zlé. V bazene nie je voda, takže tam budú určite vnútri tie dobré alebo zlé veci. Či ako, ocko? Áno, tak sme to so Štefanom pripravili. Sú tam veci a tie si môžete dokonca nechať. Ó, počuli ste to, budú aj ceny. Teším sa, že môžeme niečo vyhrať. Martin, to je teba také milé, to si spravil pre mňa. Samozrejme, Zlatko. Robil by som toto pre deti, prosím ťa. Naposledy nás tak nahnevali, ale dobre, že sa môžu zahrať aj deti. Dobre, deti, tak privedte svojich kamarátov a začneme hru. Nevojdi do nesprávneho tunela. Jej, tak toto je paráda. Dokonale. Fíha. Yeah. Už sa teším. Cítim sa ako mladá youtuberka. Nevyber si nesprávny tunel. Ako slušní hostitelia necháme začať našich hostí. Dobre, Števko, Miadeško, ktorý tunel si vyberáte? Myslíte na to? Na konci jedného tunela je niečo zlé a na konci dvoch tunelov je niečo dobré. Najmladší začína. Deško, ktorý tunel si vyberáš? Neviem, nevidím. Tie ceny sa dajú vidieť či nie? Nič tam nevidím, ale vyberiem si tento stredný. Mia, ty si staršia, ja si vyberám tento zelený tunel. OK, takže mne zostáva tento modrý obláčikový tunel. Fajn. Tak či ste si dobre vyberali, uvidíte na konci tunela. Môžete liesť. Čo tam len bude? Neviem ani ja. Hračky? Obrovský pavúk, brr. Už len kúsok a ja som už skoro tam. Taký som zvedavý. Kto vyhral? No prezraďte. No dobre, ste na konci. Ideme sa pozrieť do bazéna. Cool. To sú čo za gule, aké obrovské orby z guličky. Vyzerajú ako maliny, sú fakt veľké. No to znamená, že ja som prehral. Čo je to? To používa moja mama na líčenie. A ja som už predsa aj to krásny. Teško s Mijou si vybrali správne. Števko, kozmetika asi nebude veľmi pre teba. Áno, veď som už krásny. Bol to nesprávny tunel. Dobre, a teraz vrabcovci. Julian, Hanka, Emka, idete ako ďalší. Kto pôjde prvý? Ja som najmladšia. Nie, ja pôjdem prvý, to je jasné. Pani Vrabcová, nemali si ako prvý najmladší člen? Na rade Emka. Správne, Mia. Áno, zabudla by som. Prvá pôjde Emka. Úplne mi to vypadlo. Tak Emka, ktorý tunel sa ti páči? Ktorý chceš? Vyber ten zelený. Nie, vyberám si tento obláčikový. Ten bude pre mňa. Tak a idem ja. Hanka je najstaršia, stále sa tým chváli. No a ja si vyberám zelený tunel. Isto tam bude čosi cool. A ja si vyberiem ružový tunel. Cupcakeový, ten by som si vybrala tak či tak.
Výborne, tak môžete začať liesť. Aha, som tu prvý. Dostanem cenu, už to cítim, moja bude úžasná. Čo to je? To ste tu doniesli z ulice? To je cestný kužel? No toto nie. Oh, wow, to sú XXL LOL babiky. Sú obrovské a krásne. Sú väčšie než ja, pozri. No ako aj ja, sú určite väčšie. Môžem sa do nej možno aj schovať a budem mať LOL kostým. Wow, mama, pozri. No, zdá sa, že ste spokojní s takouto obrovskou hračkou, no s tým som nerátala. Pozrieme sa, kde by sme ich postavili. Nesúhlasím s výsledkom, ja mám loptičky. No aj pozrieť, čo mám ja, takýto kužel, to mi je načo. Julian, je to hra, sám si si vybral svoj tunel, mrzí ma to, blbá hra. Na čo, Julian, aký je ten kužel? Možno si ho môžeš dať na hlavu? Nie je to vtipné, ako čarovný klobúk. Dobre, poďme do ďalšieho kola. Spravíme si teraz kolo len s chlapcov. Táto hra je úžasná. Niečo vyhráme, ideme cez tunel, zabava. Dobre, Deško, aj tu si najmladší, takže si môžeš vybrať znovu prvý. Vyberám si stredný tunel, ten malá Hanka tešila sa z výhry. A ako ďalší som ja, že? Julian, ja som mladší ako ty, to vieš, nie? A tu už znova nebude niečo zlé, idem sem. A Julian, ty si vyber ten posledný. O, mám pocit, že tam bude zase niečo zlé. O, uvidíme. Tak fajn, do tunelov s vami. Tak, teraz ste všetci tam. Čo máte, čo máte? Tak, som prvý. A čo má? Čo? O, nie. O, tablet, niekto zúdal môj tablet, či ako? Och. Jej, a čo je toto? To je obria torta. A ja mám hotdog, môže sa aj zjesť? O, počkaj, to nie je normálny párok. O, nie, oni vyhrali tie skvíši hračky, tie som tak dávno nevidela, oni ich majú. Áno, Števko s Deškom zdá sa vyhrali hračku a Julian, to je tvoj tablet, môžeš si ho nechať. Super. Dobre, a teraz dievčatá. Ale viete čo, toto je môj dom, tablet je môj, no a kto mi odovzdá aj skvíši hračky? Julian, na to môžeš zabudnúť, je to naše, my sme to vyhrali. Emkina mama povedala, že kto to nájde, tomu to patrí. Nie je to tvoje, bebe. Neznášam túto hru, neznášam. Keby som si len lepšie vybral. Ja sa vyberám si tento cupcakeový tunel. A ja zelený. A ja si vyberiem obláčikový. Tak poďte, dievčatá. O, čo tam bude, čo tam bude, čo je tam? To sú letné šaty. Wow, krása. Niečo? Myslela som, že to má byť niečo zlé a to je Julianov skateboard. Wow. Stop, čo tam robí môj skateboard? Teraz ho vyhrala akože Emma, neprichádza do úvahy. Mrzí ma to, Julian, to sú pravidlá. Emka, skateboard je teraz tvoj. Najhoršia hra na svete. Julian, ale no tak, ešte pár kôl si zahráme. Je to zábava.